39. kola Tip Sport Ligy medzi domácimi oceliármi z Košíc a hostiami spod Pustého hradu z Volenčania, dnes teda v bielých dresoch, domáci v oranžových. Dá sa, že pod staviaňom to vyzerá dobré a teraz Kessels ide do veľkej príležitosti. Fantastická práca, Zvolen po 40 sekundách otvára skóre. Ešte raz celá situácia, výmena puku. No a Jeskelainen, ktorý gól ani neoslavoval, hráč, ktorý si veľmi dlho a veľmi často obliekal oranžový dres aj s gestom ospravedlnenia v nedalekých oceliarniach. No teraz sa určite domáci hráči narobia, aby to zvládli. Ešte možnosť na dorážku a Zvolenčania navyšujú skóre, využitá presilovka od dvoch hráčov. Zuzín 2-0. Ešte raz celá situácia, Fairbrother vypálil a pohľadil ten puk. Zároveň sa obtrel aj obočnú sieť. Jurčák sa snažil vykryť si bližšiu žrť, ale Zuzín bol rýchlejší pre 7 rokmi. Ale Van Hal nikdy nehral. Zvolen je pre neho prvou zastávkou a teraz sa môže tešiť z tretieho gólu. Tak Košičania útočia a Zvolen dal gól. V Košiciach vedie už rozdielom triedy, ktorý bol pred bránkou, ale gól bude pripísaný Patrikovi Marcinekovi. Ten zažil naozaj neúplne ideálny vstup do zápasu, keď ho veľmi nešetrne v 11. minúte pritlačil na mantinel Ferenc. A sa mu puk zamotal medzi korčule, ale rozhodol sa, že bude hrať konštruktívne a nie zbrklo. Vymyslel to veľmi dobre a Zvolenčania z ničoho nič udreli po štvrtýkrát. Navrátilec Lunter, tak to je minúta ako z hororu pre domácich oceliarov. Tí prehrávajú so Zvolenom už 0-4. Ale nestihol poriadne dohlásiť gól Marcineka a zrazu Lunter, ktorý nachytal Patrika Jurčáka nepripraveného. Možno aj drobný teč jedného z brániacich hráčov, ktorý Heco. Fairbrother, Zuzin. Volenčania zakombinovali a Husár kapituluje. Využitá presilovka a 5-0. Zdá sa, že Zvolenčania definitívne lámu odpor svojho súpera. Ešte raz Zuzin posunul puk Marcinekovi, ten Macekovi, ktorého si košická defenzíva nedokázala postrážiť. To je konto. Je koniec, Zvolenčania vyhrávajú v 39.